Snáď Ľubo Višňovský poradí Janovi Lašákovi, čo preferuje pri samostatných nájazdoch Kopitar. Keď naši reprezentanti naposledy mali pred sebou samostatné nájazdy na majstrovstvách sveta, tak sme bojovali o bronz v Prahe 2004. Neboli sme úspešní. Jan Lašák to vtedy, tak ako to on vie, zobral všetko na seba. Vtedy tam bolo kopa smoly v predĺžení. Oveľa radšej spomíname na samostatné nájazdy v roku 2002 v semifinále majstrovstiev sveta v Göteborgu, keď sme po úspešných zákrokoch, po úspešných realizáciách samostatných nájazdov Giga Palfio a Ríša Lindnera postúpili do finále. Tu je Juraj Mikuš, ten sa na to nemôže pozerať. Možno jeho modlenie pomôže. Keď sme hovorili, že v takýchto zápasoch častokrát kvalita kádra, hokejová kvalita, hokejový ide do úzadia, že psychika tam vystupuje a že je častokrát dôležitejšie ako samotné hokejové kvality. Tak teraz to už platí absolútne, teraz je to samozrejme aj o schopnostiach zrealizovať ten nájazd, ale do veľkej miery o šťastie. Či sa to niekomu páči alebo nie, a pochopiteľne o nervoch. O psychike je to hlavne, na tie nájazdy musia ísť hráči, ktorí sa na to tešia, ktorí sa tešia z toho, že skorujú a nie sa boja toho, že neskorujú. Andrzej Kopitar. Práve Slovenci na to vsádzajú, že sa dostanú do psychickej výhody, keď Kopitar využije samostatný nájazd. Jan Lašák chytá! Výborne, Jano! Ja som z pohybu Kopitara si myslel, že urobí ten známy forsbergovský blafák, ale... Nedovolil si to. Juraj Kolník, dobrý tip som mal. Tak verme, že to bude aj správna voľba. Jura by som typoval na backendovú kľúčku. Je to pravdepodobné. Juraj Kolník a jeho backendové zakončenie. Gól! 1-0. Ako veľmi sme si želali prečívať podobné nervy v play-off vo štvrťfinále či semifinále. Naozaj krutý osud pre slovenský hokejový tím, ale teraz treba držať palce Janovi Lašákovi. Lašák a Razingar. Lašák úspešný! Nie. Nie? Svetlo nerozsvietilo sa. Zrejme len gesto rozhodcu. Ten puk prešiel popod Lašáka. Vošiel mu medzi nohami. Želanie otcom myšlienky, žiaľ. Marcel Hossa. Nie. Myslím, že Marcel chcel tiež zakončovať medzi nohy, ale netrafil to ideálne. A David Rodman bude tretím Slovincom. Ak dá, náš hokejista, ktorý bude nasledovať po ňom, musí skórovať. David Rodman, dnes už jeden gól dal, teraz nie, vynikajúco Jan Lašák. Môžeme rozhodnúť. Ľubomír Višňovský. Jan Lašák dal ten prvý kameň úspechu. Ľubo to musí dokončiť. Ľubomír Višňovský. Gól! Gól! Ľubo Višňovský dáva gól! Perfektne, Ľubo. Ďakujeme ti, Ľubo, že si prišiel. Ďakujeme ti za výkony. Ďakujeme ti za tento gól. Ďakujeme ti za prístup.
A teraz, keď naši chlapci dokonali toto víťazstvo, toto utrpené víťazstvo a utrpenú záchranu, sa môže rozmýšľať, čo treba robiť lepšie, aby sa podobné situácie neopakovali. Márne sa budeme utešovať faktom, že povedzme za posledných 10 rokov aj Spojené štáty americké hrali dvakrát o záchranu. My tam našich hokejistov vidieť nechceme. Slovenský hokej má určite naviac, ale treba sa naozaj zamyslieť, čo robiť lepšie od skladby tímu. Treba sa zamyslieť nad tým, že slovenský hokej si nemôže dovoliť hrať bez svojich najlepších na svetových šampionátoch. A keď si niekto myslí, že našich najlepších netreba prosiť, tak sa možno trošku mýli. Nie sme v situácii Rusov, nie sme v situácii Švédov. Možno netreba prosiť na kolenách, ale treba vytvárať pozíciu, vytvárať atmosféru a vytvárať situáciu tak, aby sa všetci naši chlapci tešili opäť do reprezentačného dresu na majstrovstvá sveta. Aby sme opäť prinášali z majstrovstiev sveta